So žiakmi druhého ročníka sme minulý týždeň čítali veľmi zaujímavý príbeh o Žofii Bosniakovej, ktorá je takou patronkou našej školy. Veľmi sa nám tento príbeh páčil a preto sme si spoločne so žiakmi pripravili film o Žofii. Takže nech sa páči, pozrite si, ako sme si ho so žiakmi pripravili a dúfam, že sa vám bude veľmi páčiť. Žofia pochádzala z rodu Bosniakovcov. Bola to veľmi pekná a múdra dievčina. Rada sa hrávala s ostatnými dievčatami vonku. Grof Esterházy už ako veľmi mladý pozval na jeho svadbu a práve kvôli jej kráse. Žofii rodičia aj so Žofiu napokon pozvanie prijímali. Neskôr mala Žofia možnosť byť aj na prvej šurianskej svadbe, tá sa jej veľmi páčila. Prišiel do Šurian aj so svojím otcom požiadať o Žofiinu ruku. Žofia dala Michalovi ťažkú úlohu, ktorú splnil a preto sa za neho vydal. Michal však veľmi ťažko ochorel a napokon Vtedy sa začali o Žofii chýriť nepravdivé reči, z ktorých bola veľmi nešťastná. Žofína kamarátka Jitka sa o týchto rečiach tiež dopočula a preto išla za Žofiu, aby ju rozveselila. Spolu osedlali koniec a boli si dojazdiť po šurianskom okolí. Však opäť nastali neľahké chvíle pre šurianský hrad. Turci ho chceli dobiť a získať tiež Žofiu. Fráňo Veselý sa šurianskému hradu pomohol a všetko dobre dopadlo. Žofia sa za Feráňa Veselého vydala a spolu žili na Strečianskom hrade, mali dvoch synov Adama a Ladislava. Onedlho zomrel Zofin otec. Fráňo Veselý prebral po ňom veľa povinností a musel veľa cestovať. So Zofiou a synmi bol veľmi málo. Ostatočnou Fráňovi Veselým sa dopočula Maria Sečianska z Muranského hradu, aby sa s Fráňom mohla stretnúť a rozprávať, najskôr ho so svojím dvojskom prepadla. Fráňo Veselý dostal od cisára za úlohu dobiť Muranský hrad. Preto sa Fráňo s Máriou začali častejšie stretávať. Pomaly už zabudal na Žofiu. Za Žofiou a deťmi. Nezdržal sa však dlho a opäť vyrazil na cestu. Keď sa opäť vrátili za Žofiou, oznámili jej, že sa musia rozviesť. Žofia od žialu omdlela. Keď sa prebrala, Fráňo sa rozhodol, že ju neopustí. Žofia bola veľmi dobrosrdečná. Počasie však musel Fráňo opäť odísť dobývať Muranský hrad. Žofia s deťmi išla do Šurian. Bola už horľavá a slabá, ale stále rada pomáhala chudobným ľuďom.
po návrate na Strečno zomrela. Thank you.